Dobrý film. Čo povieš? Áno, ale trojka sa mi páčila viac. Sietina baba, čo poznám, ktorá videla všetky diely rýchlo zbesil. Dáme ešte jeden? Rada by som, ale zajtra mám toho fakt veľa. Tak aspoň pohľačku. Nie, fakt musím ísť. Ako povieš? Tak, by sme sa mohli zajtra bicyklovať? Dobre, škola mi končí o 3. Dobre, tak ti zavolám. A toto je môj brat Oliver. Oli, toto je Valéria, kamarátka. Čau. Ahoj, Oli. Tak, teda zajtra to máš. Na frajerka? Nie, ale mohla by byť. Tak, ak by si chcel poradiť, tak... Ako to myslíš? No, tak... To moja bývala. Ty si s ňou chodil? No, tak povedzme, že sme sa stretávali, to je všetko. Stretávali? No, ale nebol to úplne môj štýl. Akože nebol to môj štýl? Proste to nebol môj štýl, nepriťahovala ma. No, kedy to bolo? Čo ja viem, celkom dávno. Párkrát sme si spolu povyrazili. Ako to myslíš, povyrazili? Však normálne, nebudem ti to teraz opisovať. No ale ja si myslím, že sa k sebe hodíte, veď Val má rada chlapcov vo forme. Val? No, Valéria. Dobre, prestaň, už nechcem nič počuť. Ale ty si sa pýtam. Dobre, ale už sa nepýtam. Tak môžem ti poradiť pár vecí, čo sa jej páčia. Drž hubu. Má rada jemné bošteky tuto na krku. Oliver, varujem ťa. No a mohol by si ju volať Drahuša. Prestaň, mohol by si ju volať Sladošku.